Ahoj, ahoj, ahoj. Volám sa Ežen a práve teraz robím reklamu na pastu Signál. Signál, to je tento pastak, ktorú majú všetci radi. Áno, tak, to je ona. Zeleného ale fajnová, tak do hubenky. No. A presne aj zubnú kefku a zubnú pastu. Môžete si zakúpiť v akciovej cene, dostanete taktiež zubnú niť. Takú no. A ukážem, jak sa umýval zuby. Takže, dáte pastu, dáte si takto a drhnete a takto a donútra to je aj medzi húbkami, aby ste mali čisté poradné takto. Áno, a určite také krásne zubky, aby si sa dokúšali, pevné zubky, trošku sa mi kyje, ale to nevadí, nevadí. Zubná pasta Signál je veľmi dobrá, môžete ju použiť aj ako lepidlo na lepenie podošvy topánky koženej, ale môže byť aj polyetarylenová. Takže, a môžete si zakúpiť v sieti predajný O1 SRO a za akciovú cenu 15 miliónov korún iba. Ak pošlete SMS-ku, dostanete takú zubnú niť, kde ešte takú nevideli. A tú zubnú niť takto dáte, že a medzi zubkami, vidíte, ak mám ja medzery? Takto si vyhondíte, so zubnú niťu takto si spravíte dierky, aby ste nemali špinavé, ako ja pozrite, vidí ho, A môžete si umývať zuby 3-krát denne, minimálne, lebo ja si umývam 15 krát a pozrite, aký mám krásny chrup. Ukážkou, ako bobrík, takto si umývam, do nosa trošku, tak ich šušníky a tak, a potom zás do chlienky. No, kúkaj, aké ich mám krásne. A to je asi tak všetko, ahoj, ahoj, ahoj.